No ja musím povedať, že naozaj všetky európske vyspelé krajiny prerušili kultúrny styk s Putinom, ale s Putinom žiaden normálny človek neprestane počúvať Čajkovského, neprestane čítať Puškina, žiaden normálny človek a vedec neprestane čítať Lomonosova Samoučku. Takže normálni ľudia budú ďalej čítať ruských velikánov, ale to, čo urobilo Slovensko v predchádzajúcom období, bola naozaj solidarita preto, aby títo putinovskí diktátorskí vrahovia pocítili solidaritu s Ukrajinou. No vidíte, naša pani ministerka pociťuje solidaritu s Putinom a s Bieloruskom, takže to tak je. Opakujem ešte raz, žiaden normálny človek neprestane starých ruských velikánov pozerať, čítať. No a viete, to je tak, ako vy dáte príklady, čo urobili, čo spravili a budete počúvať ačohentizmy. Čo tá Čaputová zase urobila? Namiesto toho, aby sme sa rozprávali, čo urobila pani ministerka, tak tu vám budú púšťať ačohentizmy. Tá Čaputová odmenila takého, s ktorým nikto nie je spokojný. Ďakujem.